V minulom videu sme si dopovedali príbeh o kráľovi Nabuchodonozorovi. Ďalším kráľom, o ktorom si budeme hovoriť, je Baltazár. Aký bude on kráľ? Králi na babylonský trón prichádzali a odchádzali, ale Daniel ostal na dvore, aj keď ho nový mladý kráľ Baltazár nepoznal. Jednej noci usporiadal Baltazár hostinu pre veľmožov a ich ženy. Jedli a pili, čo hrdlo ráčilo. Čím väčšmi pili, tým bola slávnosť hlučnejšia. Napokon Baltazár zvolal: Prineste zlaté nádoby, ktoré Nabuchodonozor vzal z Jeruzalemského chrámu. Vypijeme si na oslavu našich bohov a bohýň. Dokonca aj sluhovia sa preľakli, že kráľ chce zneúctiť sväté nádoby. Priniesli však zlaté chrámové poklady a nádoby naplnili až po okraj. Hostia sa smiali a žiadostivo pili. Zrazu kráľ strpol. Trasúcou rukou ukazoval na vápnom vybielenú, osvetlenú stenu pred sebou. Pozrite, zvolal preľaknutý. Hluk a smiech zamrel od údesu v jeho hlase. Triasol sa od strachu. Vidím ľudskú ruku, ako píše na stenu, kričal. Určite to znamená niečo strašné. Zavolajte radcov, nech mi povedia, čo značia tie slová. Rýchle priviedli mudrcov. Kto slová na stene prečíta a vysvetlí ich, dostane bohatú odmenu, sľuboval kráľ. Čaká ho purpurové rúcho, zlatá reťaz, vysoký úrad a všetko, čo si len bude želať. Len mi povedzte, čo to znamená. Mudrci zamyslene kývali hlavami, nik nevedel, o čom vlastne kráľ hovorí. Správa o nezvyčajnej príhode sa v paláci rýchlo rozšírila. Kráľova matka prišla k synovi a povedala: Poznám takého, čo ti pomôže. Daniel je judejský zajatec. Prebýva v ňom Boží duch. Určite ti vysvetlí, o čo ide. Okamžite zavolali Daniela. Keď prišiel, kráľ mu sľúbil bohatstvo i vysoký úrad, len aby mu vysvetlil tajomné písmo na stene. Daniel odvetil pokojným zvučným hlasom: Nechcem tvoje dary. Daj ich iným. Jednako ti však písmo prečítam a vysvetlím. Boh ti dnes poslal posolstvo. Zhrešil si, lebo si sväté čaše z Božieho chrámu použil na svoje pytky. Na stene sú napísané 3 slova: Mene, Tekel, Ufarsin. A znamenajú toto. Mene značí, že Boh už zrátal dni tvojej vlády a tvoje kráľovanie sa končí. Tekel znamená, že ťa Boh odvážil na svojich spravodlivých miskách a si preňho priľahký. A Ufarsin znamená, že tvoje kráľovstvo sa rozdelí medzi Médou a Peržanou. Ešte počas slávnosti zaútočili nepriateľské oddiely na mestské hradby, vtrhli do Babylonu a v tú noc zabili Baltazára. Na trón dosadili svojho kráľa, Dária.